Free Peppo, your only news from drug policy. Vo voľnom čase nemám čo robiť, píšem na ministerstvo zdravotníctva a oni mi zvyknú aj odpovedať. Tak zase raz mi odpovedali. Ja som im posielal podnet, keďže sa chystá ten nový zákon o nových psychoaktívnych látkach, že teda v rámci toho mohli by otvoriť aj zákon o omamných a psychotropných látkach a konopu presunúť z prvej skupiny do druhej. Čo by znamenalo, že by sme plnohodnotne uznali konopu ako liečivo. No, tak k tomuto podnetu som pripojil aj svoju štúdiu, ktorá vyšla v Justičnej revii. Je to časopis vydávaný Ministerstvom spravodlivosti. Je to recenzovaný časopis, čiže tá štúdia bola preverená, schválená a vydaná redakčnou radou. Takže ja neviem, čo viacej ešte by chceli. A na to mi oni odpísali odpoveď. I keď nenosím okuliare, požičiam si otcové. Odpoveď na podnet pripravovanej legislatívy o nových psychoaktívnych látkach, prekvalifikovanie konopy do druhej skupiny. Saša vám celý tento list zverejní, ale pokiaľ sa vám nechce čítať, tak ja vám ho prečítam. Vážený pán doktor, ďakujeme vám za váš podnet k pripravovanej novelizácii legislatívy v oblasti zaobchádzania s omamnými a psychotropnými látkami. V rámci pripravovanej novely zákona o omamných látkach, psychotropných látkach a prípravkoch v znení neskorších predpisov sa pracovná skupina priebežne zaoberá viacerými odbornými otázkami súvisiacimi s klasifikáciou látok a ich prípadným zaradením do jednotlivých skupín prílohy zákona. V vašej požiadavke týkajúcej sa preklasifikovania konopy z prvej skupiny do druhej skupiny si vám dovolujeme oznámiť, že táto problematika nebola zahrnutá medzi návrhy riešené v rámci aktuálne pripravovanej novely zákona. Zároveň berieme na vedomie odborné argumenty a podnety, ktoré poukazujú na potrebu širšej diskusie o právnom postavení konopy v súvislosti s jej medicínskym využitím, ako aj s ohľadom na vývoj na európskej a medzinárodnej úrovni. Uvedená problematika môže byť predmetom ďalšieho odborného posudzovania v budúcnosti. Ďakujeme vám ešte raz za váš podnet. Ja len dodám k tomu toľko asi, že toto je slušný spôsob, ako nám povedať, že nás majú tam. Niekde, kde bol strčený dvojkríž, čo pohoršil teraz konzervatívcov ako forma umenia, že to je vlastne nevhodné. Každopádne začínam mať ten názor aj v predchádzajúcom liste napísali, už konečne sa priznali, že politická vôľa v tom brzdí a že jednoducho tam je ten problém. Začínam mať dojem, že oni by aj pristúpili na tú argumentáciu, ale niekto väčší, nejaká vyššia moc ich tam drží za gule a jednoducho nemôžu. Každopádne pokračujeme ďalej, pracujem už na ďalšej štúdii ohľadom tej novely zákona k novým psychoaktívnym látkam, takže neprestávame. No a názor si spravte sami, konopa je už oficiálne v Európskej únii uznaná ako liečivo už 2 roky to je, a kedy sa novelizoval Európsky liekopis. My len žiadame toľko, aby z prvej skupiny, kde je napríklad heroín, bola konopa presunutá do druhej skupiny, kde je napríklad ketamín, ale je tam aj pervitín a je tam aj kokain. Lebo kedysi metamfetamín, teda pervitín a kokain boli uznané ako liečivo a používali sa na rôzne ochorenia, kokain najmä ako anestetikum, od ktorého sa proste tieto liečivá, ako som sa raz dopytoval v Šúklu, sa nevyužívajú. Ale jednoducho stále sú v druhej skupine medzi látkami, ktoré sú považované ako liečivo. Konopa je v prvej skupine, kde sú látky, ktoré ako liečivo nie sú považované. A my sme to len chceli zosúladiť, i keď takáto drobná zmena, ale má to v praxi dosť veľký význam pre tých, ktorí majú konopu predpísanú ako liečivo z iného členského štátu, keďže u nás toto z legislatívneho hľadiska nie je možné. Tak snáď uvidíme, že čo do budúcnosti. Free Peppo, your only news from drug policy.